Ja ho nevidím. Pravou stranu, poď. Je nad nami. Yes! Nie, bracho, ja už som to skoro mal. Ok, takže ja vás vítam u nového videa. Dneska si zahráme hru Panicore a budeme hrať tunak s Krtkom, a.k.a. Adamom. No a bez ďalších obkecávaní môžeme ísť na to. Ok, takže už nás to dáva do hry. Už sme vo hre. Ok, ľudia, musím byť potichu, pretože to pekné monštrum ma počuje. Mám medkit. Máme medkit. Ok, nice. Slabo mi ide. Poď. Potrebujem ťa tu. Hej, my ho džukneme, on pôjde ľavou stranou a my pôjdeme takto, dobre? Poď sem. Ja ho nevidím. Pravou stranou, poď. Bežím. Kade si išiel? Ty si išiel hore schodami? Bracho, kde je? Ono išlo na mňa zozadu, bracho. Čo mu môžem urobiť? Kde si? Monštrum! Džukneme ho, ok? Počkaj, mám dva medipeky. Zober si tu na ten. Brach! Do pekla. Ja som ho skoro džugol. Ono to bolo zamklé. Kámo, ok, takže prvá hra nevyšla. Ok ľudia, takže my môžeme ísť na to, ja si berem tieto veci. Takže ľudia, my si bereme flashlightu a môžeme ísť na vec. Tu si. To decko ma asi počulo však. Ja už som našiel kľúč, kámo. Už som otvoril toto. Dobre, nič tu není. Adam. No? Kde si? Tunák. No je hore. Ako mám niečo dropnúť? OK. Ja už nemám miesto, ber medkit. OK, mám dva medkity. OK, ja jeden. Poď, ideme ho odomykať. Tame. Poď dole, poď. Mega, zaujal som sa na záchode. Regulárne, ako sa dostal von. Adam! Kde si? Kde je? Jaj? Nie. Yes, nie. Brácho. Adam, kde si? Čau. Zober toto. Čo? Zober to. Dobre. Bereš toto. A čím? Ečkom. Nejde mi to. Daj mi to. Tu máš. Autista je dole. Pôjdeme potom doľava, ok? Už ide dole. Počuj nás. Na tých schodoch. Dobre, poď. Aha, tu sme ešte neboli. Ja mám rebrík, keby dačo. Mám kľúč. On tu je, on to otvoril. Gotta go fast. Tu si! Stoj! Zavri! Kamo, to je strašne veľa medipekov. Neviem, čo tu akože... Hľadaj tu, kamo. Tu dačo musí byť. Čekuj tu všetko. Kde si? Je tam! Chod dole. Je tam. Dobre. Bracho! Sorry. Ja som si myslel, že je tam. No ja som sa akože teraz postal. Toto mám rozbiť. Mám kľúč, Dorky. Poď sem. Poď, môžeme utiecť. Kde? Ok. Tunák. Utečeme. Máme to. Vyhrali sme. OK, ľudia, dali sme to. OK, takže toto by bolo už koniec tohto videa. Takže vydajte like, odber a my sa vidíme v ďalšom videu. Čaute. Čau.